자식고 뭐 이스도 소패션에 나서 호스톤 파사스로 배포하고 취직해 Gel, sinto uma suicona, tchetsu, saras na pani. Svoje poslanje sam pravo teraz na panil. Podsuval se djale, ja potrebujem zmeni. Ne žijele prere, taki bol sam už neni. Určite sa ozve, buďte pripraveni. Pripi pohari, upadni znovu zrodeni. Gel, viete, že ide z izda, bol osad. Kvázi za sebou, bol istom som, ešte nedal z Bohom znovu a začíname pomovom. Chcel by som pozdraviť všetky ľudí. 20 rokov v repe stále mám to nehnúdi. Živo srdce rýmy a nadúpané hudby. Toto je môj život, tak to sa mi to hlúbi. Môj album končí, ale ja sa ešte vrátim späť. Stále som s vami, stále najproduktívne žijem. Všetky posiela ďakujem, pane, mám pekný večer. Zdravíte R.I.D.M.O. Piešťaný kontrafakt. Yeah!